Vidím nad svetom žiaru ragavu, jak schádza na zem z výsosti a budí vás srdcia schopu. Keď naraz mením temnou bôru, vedné svetlo večnosti. Pod stromčekom ležali dva veľké balíky a veľká obálka s pamätným menom. Mali sme si to vziať. Ja som svoj hneď otvoril a uvidel som drevené šatníky. Sestra dostala krásne veľkú balíku, mama si vzala obálku so svojím menom. Hneď ju otvoril. Trasnavým a zároveň šťastným hlasom začala čítať. Drahá žena, už nikdy nebudem piť. Ľubil som tu Ježiškovi. Odpuste mi, že som vás byl a dobrú vám hanku. Ach, aký som len biedný. Ale odteraz budem na vás všetkých dobrý a láskavý. Váš otec. Boli to moje najkrajšie Vianoce v živote. Celé sviatky, odrúh a pokoj a otec už nikdy viac nebyl. A za to ti Ježiško, Ľudz vám ďaká. Vianoce sú zvláštnou dobou dobu, kedy dávame darčeky. Nie je to jednoduché pre niekoho niečo zvláštne, ešte ťažšie je niečo urobiť. Darčeky, ktoré z narastikov zabalíme, možno niekde ukudieme, než nastane ten zvláštny deň. Prečo si ľudia dávame na Vianoce darčeky? Biblia nám hovorí o dare, ktorý bol daný vôbec prvýkrát. Týmto darom je Ježiš Kristus. Ten, kto tento dar dal, bol Boh Otec. Obyčajne položila ruku na moju hlavu a potom riekla.
A všetko toto je pravda, akože ťa vidím a ty vidíš mňa. Spomínam si aj, že vedela spievať krásne piesne, ale to nerobila perfektne. Zo všetkých príbehov, ktoré mi rozprávala, mám v pamäti len matné spomienky. Len jeden jedinky si pamätám tak dobre, že ho môžem rozprávať. Je to malý príbeh v konci Ježiškovo narodenia. Bolo to raz na Vianoce. Všetci sa viedli do kostola a pre nás staré mami. Zdá sa, že si ak ľudia ostali samé slovo pre mňa. Nemohli sme ani s nimi. Jedna bola primáta, druhá by stará. A obe sa boli sklávané, že sme nemohli počúvať spolu spoločne ani vidieť neočné svetla. A ja tu sme sedeli v tej svojej samote, začala sa mama rozprávať. Bol raz jeden muž, povedala, ktorý vyšiel do tmavé noci, aby si požičal ohňa. Vtedy ľudia šli používali zápalky. Išiel do domu a kúpal. Hej, dobrý ľudia, pomôžte mi, volal. Moja žena práve porodila dieťa. Musím rozložiť oheň, aby sa ona aj mala zohrať. Ale bola hlboká noc, takže všetci ľudia stali a nikto mu neodpovedal. Muž išiel a išiel. Konečne zvládal diaľke svetielko. Pobral sa tým smerom, aby uvidel, že pod hodným nebom hlavne ohňa. Okolo ohňa ležalo množstvo oviec, ktoré spali. Stádo stráže starý pastier. Keď ten muž, čo si chcel počítať konie, podišiel bližšie k ovciam, videl, že pri pastierových nohách odpočívajú tri veľké psy. Pri jeho príchode sa prebrali, na široko otvárali papule, ako by chceli zaštíkať, ale nebolo počuť ani názor. Muž videl, že sa mi zvyšila svetná kute. Videl, ako sa do ohňa zajakali ich ostré biele zuby a ako sa na ňu drhli. Cítil, že jeden z nich ohňa bol za ruku a druhý sa mu zavesil na krv. A však, písky a zuby, ktorými ho chceli uvidnúť, ich neposluchli a mužovi sa vôbec nič nestalo. Muž teda chcel odísť bližšie, aby si skočil od neho. Ale ovce ležali tak tesne vedľa seba, krvát po prichrbte, že sa nemohol dostať ďalej. Vykročil teda a po ich chrbtoch sa blížil k ohňu. Ani jedno zo zvierat sa nezúdil, ba ani sa len nepohol. Dotiaľ bol na rozprávať stará mama nerušila, ale teraz som už nevydržala mučo. Prečo sa nepohol stará mama? Pýtala som sa. Och, Vieručku, svetovi, to zvieš. Povedala stará mama a pokračovala do svojho rozprávania. Keď už dosiahla na ohni, zliadol na to staré pastie. Bol to starý, nevrúdny človek, ktorý bol počítom nevrúdny a tvrdý. Ako spadla príma, keď vyznávajú, si ho posúkať do nešpicatej palici, ktorú obyčajne držal v ruke, keď strážil svoje stádo a chodil do domu. Palica vyletela na muža, ale ju, než ho trafila, vypočila sa svoje dary a šíva okolo neho ďaleko do poľa. Keď stará mama došla až potia, zase som ju prerušila. Stará mama, prečo by chcela palica odejť toho muža? Ale stará mama ani nenapadlo odpovedať, lež pokračovala ďalej. Muž teda došiel k pastierovi a povedal. Priateľ, pomôž mi a požičaj, prosím ťa trochu ohňa. Moja žena práve porodila dieťatko. Musím rozložiť oheň, aby sa z nás pohreli. Pastier mi bol najradšej povedal nie, ale keď si pomyslel, že psi nemohli vyblížiť, že otce pred nimi neutiekli a že jeho palica ho chcela zraziť, bolo to trochu čudné a tak je vychádza z jednakú obvinku, čo si zažiadal si. Naber si to, čo chceš, povedal muž. Ale ja som už takú nevymyslí. Nezostali mňa už ani polienka, ani vetečky, len kopa želené kvíľky. A neznámy nemal ani lopatu, ani vedro, ktorý by si mohol odniesť červené kvíľky. Keď to pastier videl, ten sa ešte povedal. Naber si, koľko chceš. A tešil sa, že si muž nemôže odniesť. Lenže muž sa zrobil, vybral si kvíľky z pahedy, holil rukami a vložil si do kabáta. A o kvíľky mu nepopadne ani ruky, keď sa jej dotýkal a nielen jeho kabát. Muž si ich odniesol, ako by to boli orechy a rúbe aj ale to som opäť prerušila rozprávaču. Stará mama, prečo kúbiky nepomáhajú toho muža? Budeš počuť, povedala stará mama a hneď rozprávala.
Keď videl toto všetko, ten pastier, čo bol taký zlý a nedobrý, začal sa sám sebe čudovať. Aká to je môže byť moc, keď v sne hryzú, ovce sa nerátajú, kobie nezabíja a oni nepáli? Zavolal na znamená na smrť a spýtal sa. Čože je to za moc? Ako sa to mohlo stať, že sú tebe všetky veci také milosrdné? To je potom muž. Neviem, či to vyjaviť, preto ty sám nevidíš. Chceli svojho cestu, aby čo dnesko zapravil pohľad a mohol si hovoriť, že nemá dieťa. A tu si pastier povedal, že nechce stratiť oči tohto muža, kým sa nedozvie, čo to všetko znamená. Vstal a šiel za ním, kým nedošiel až tam, kde bol neznámy dom. Tu pastier videl, že ten muž nemá ani na chatrč, ktoré by mohol bývať, že jeho žena a dieťa ležia v horskej jaskyni, kde niekto ničoval len vole a chladne spali. Tu si pastier pomyslel, že by to úplne nevinné dieťatko mohlo nať v tej jaskyni snáď aj zahrnúť. A hoci bol tvrdý muž, predzalo to dojalo a rozhodol sa, že dieťaťu pomôže. A tak si strhol spredza batúčke a vyňal z neho veku bielu oči kožuši. Podiala by známu mužovi a povedal mu, aby na nej dieťa prúžil. Aj na kamenu, keď ukázal, že ako on je milosrdný, otvoril sa mu oči a uvidel, čo do sveta mohol vidieť a počuť, čo do sveta mohol počuť. Videl, že okolo neho stáli jedne veľa ľudia, ani kamenovci so spievanými chvíľami. A každý z nich držal veľká kartu a všetci narazili rád, že túto noc sa narodil z pastiera, ktorý s nimi aj byť chcelo. Vtedy pochopil pastier, prečo boli v túto noc všetky veci také milé, že nechceli nikomu ublížiť. A nie len okolo pastiera boli anieli, ale videli všade. Sedeli v jaskyni, sedeli na kopci, poletovali pod oblohou. Po cestách prichádzali celé zástupy anielov a ako išli okolo, sa stali pozrieť na dieťa. Vokolo bolo samý jasot a radosť, spev a muzika. A toto všetko starý pastier videl v tej temnej noci, ktoré predtým nedokázal nič postihnúť. A tak sa tešil, že sa mu otvorili oči, že padol na kolená a ďakoval mužu. A keď stará mama došla až sem, vzýchla si a povedala. Ale čo videl pastier, to by sme mohli aj my vidieť, veď anieli poletujú pod oblohou každú svetú noc, len keby sme si to dokázali všimnúť. Potom položila stará mama ruku na moju hlavu a riekla. A teraz si toto zapamätaj, lebo je to pravda, akože ťa vidím a ty vidíš mňa. Nie je totiž o svetla a lampy, ani o mesiac či slnko, ale treba, aby sme my mali oči, čo vidia Božiu slávu. Ďakujem za pozornosť.
Zase sú v kostolovi jasličky. Vaní z nich teplo, radosť, láska. Okolo nich je ticho a predsa každému hovoria do duši. Človeče, pozri sa! Z lásky tebe som prišiel na svet. Opustil som nebeskú slávu a vyvolil som si drsnú zem. Ja Boh, stal som sa človekom. A toto všetko z lásky k tebe. Vieš to pochopiť? Vieš, čo chcem za to? Miluj aj to človeka, svojho bližného z lásky ku mne. Hľadaj ma v každom človeku, miluj ma vo svojom bližnom. Ale návšteva, to máme u mňa na palu. Som ja, Vianoci, pán.
práve dnes je štedrý deň. Už sadnem si do mojej najkrajšej izby a tam budem čakať. Uvidíme, čo bude. Ako to bude.
myslím, že sme na mieste. Poďme teda dnu a dajme ju pokoj. Počkajte, dobrý vás. Vidím, že ste naozaj veľmi chudobní. Tu máte moje dary, rád sa s vami o nich hodím. Zoberte si ich, ja ich už nepotrebujem. Som totiž veľmi bohatý. Všetko to bohatstvo dosiaľ nepriniesie žiadne šťastie. Buď snáď aká štetu, pane, ale budite aj s nami. Ja som dvačas starý, nemám mnoho síl, prichádzam s radosťou vysúť, by som sa Ježiško pochodil. Už si ráno, zimu ti dá a mliečko, to slabia osvežitia. Čože je Ježiško bola z toho sveta? Len prav a pokol, čo vie to je od sveta. Tak ja dávim to najťažšie, nie zlato, nie drahoto, ale moje srdce. Ježiško náš drahý, my ťa rád máme. Tieto naše dary na svet sa ti dáme. A daj nám, prosíme, tvoje požehnanie. Ježiško, čaká na mňa jedného, aj na teba bohatého. To má srdce cíti. Viechaj pekrovské ťažkosti, to ak môže, rád pomôže, a veľa toho nenadarí. To s chudákom bude vysa, hoď sám toho veľa nemá. To s úsmevom prosbu vyplní a ochotou úsmev vyčarí. Ten nech snáď tieto dvere vrtvorí, ten je s nami, pozrie, kto je za nimi. Je čas veselý, čas smiechu pre všetkých. Ľudí veľa sú oblohy, čas nádej a stretania sa. S priateľmi novými i ešte neznámy. Čas stretania sa so sebou i s Bohom. Čas vzdialenosti, ako ďaleko je ku hviezdám, k Ježiškovi a k ľuďom. Prekročiť jej seba samého, prekročiť a zastaviť sa. Napriek smiechu sa zastaviť a objavovať stratenú bulvočku detstva, čistotu slovom i vzťahom, k sebe navzájom. Objavovať vzťah k Bohu a očistovať ho. Priateľu, veriť životu, tak potom vstúp, vôjdi do závitu svojho vnútra, tak vystúpiš na najvyšší štít sveta. Objavíš život, vstúpiš do epicentra duchu, stretneš sa s Bohom. Čas prázdny, veselosti a neznámy tiara, čas oddychu, ale i objavov. Tak teda poďme, vykročme do diara z vlastného dňa. Možno teraz objavíš, čo je dobrý človekom. Stačí, keď na svojich podúkách stíhneš, ticho je predvesťou búrky. Prichádza Boh. Možno práve teraz ti povie, že si človek, že si jeho milovaný syn. A to je mnoho. Čas vzdialenosti a stretania sa. Čas, ktorý sa nesmie premárniť. Chytme ho skôr, než sa pominie. Drahí bratia a sestry, naše stretnutie sa maličky chýli ku koncu. I snaha našich detí, našej mládeže, pani učiteľky, pani učiteľky, nás priviedla sem, ale zároveň nám dáva návod na zamyslenie. Toto vzácne obdobie, tento veľký čas narodenia Pána, skutočne si uvedomiť svoj vzťah k sebe samému, k ľuďom i k Bohu. Aby sme ozaj vedeli kráčať v tej láske, príjmite na záver moje požehnanie. Pán s vami. Požehnanie všemohúceho Boha, Otca i
počuj, nech nie je smutný.